Ahoj, no mám tu takúto vec. Už som si to dovolil rozbaliť. Máme tu popruh, nabíjací kabel C. Ako to svieti. Jedna funkcia, druhá funkcia, tretia. A bol som zvedavý, čo je vnútri, tak som si to predrozobral. Pozrime sa. Baterka tu je 18650 kadáka. Hongli. Odlepil som tú baterku odtiaľ a pozrieme sa. Moc výkonný asi nebude. Nezahrieva sa. Nejako moc. No, tá originálna baterka sa mi zdá nejaká čudná. Možno, že to je nejaký iný článok, lebo je to nejaké ľahké. Tak som si tam naladoval toto. Ale na túto to nemá. Táto má 10 čipov, táto 12. Tak. Tá dioda je väčšia, tá je menšia. Táto má vnútri, neviem, či to vidíte, pozrieť nejakú mini baterečku. Ale zase sa môže pochváliť, že má 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diodový ten čip. Ale toto je strašne malé. Tam je normálne vnútri vidno tu